čaj mi to, jestli to je malé malé čo otestovat. Proti tomu slonku, čo pomáhá. Ale na piču v mlade, no. Alebo tak. Pekné to bolo. Taký bordo. Po tejto strane devinu to nevyzerá tak. To je ta strážna veža, ne? Čo to tam... Ale akože v Prahe, to je... Pôjdeme tým divadlo zastaviť, že včera už si odchádzali na poslednom bojinu. Domino, čo ty na to? Chytíme to? Ale kam si to dalo? Už mi to povedal. Tenže pôjdeme na Prlesky a pôjdeme... Počkej, povedz nám, že to bude. Videl si nasrad. Na nasrad, patáš to. Ty si odkázal pre nasrad.bombing.com. Viditeľ ľudka toho paka v tých okulároch. Jak sa vám páčilo na včerajšie koncerty? Včerajšie koncerty. Nás. Biedny. Biedny až normálny, ale veľa toho. Dela.